jaké zhodnotení na skoro pána trenéra hosti? Tak určitě to byl zajímavý zápas, hlavně pro diváky, intenzivní nahoru dolů. V podstatě diváci viděli prodloužení 3-3 a potom nájezdy. My jsme do toho zápasu vstoupili po té dlouhé cestě trošku pomalu. První 2-3 střídání nás soupeř zamknul ve třetině, pak se do toho chlapci dostali a začali jsme postupně v podstatě dominovat. V první třetině jsme přestříleli soupeře. Druhá třetina si myslím, že byla vyrovnaná a třetí to samý, prostě hokej nahoru dolů. My jsme rádi, že se nám konečně podařilo urvat 2 body a výborně nám zachytal mladíčký golman Pajpach, který dostal naší důvěru. To je vše. Bolo jasné od začiatku, že nebude to nejaká gólová prestrelka, obidvom mužstvám išlo o dosť veľa. Šance bolo ich pomenej, a to nasadenie, ako kolega spomínal, bolo obrovské, či na jednej alebo na druhej strane. Myslím si, že to bol v celku vyrovnaný zápas. Ku koncu sme mali šance strhnúť to víťazstvo na našu stranu, tam pred koncom Panenský Zdeněk netrafil skakajúci puk pred prázdnou bránou. Potom sme hrali, v predĺžení sme hrali presilovku, tam tyčku nastrelili. Dá sa povedať, že aj v tých nájazdoch sme mali 2 nájazdy, ktoré mohli rozhodnúť v celkom zápase. Nepodarilo sa nám to, veľmi ma to mrzí, hlavne kvôli našim divákom, fanúškom, ktorí by si zaslúžili už vidieť aj naše víťazstvo. Budeme musieť tie body pozbierať niekde inde tam, kde ich nebude nikto čakať, tak ako sa nám to podarilo v Košiciach. Verím, že sa nám to podarí v ďalších zápasoch vonku.